Takže ahojte, idem vám ukázať nejaký tutoriál, respektíve vzorový test na informatiku. Takže začnem hneď z hurta. Máme tu ako keby 3 úlohy. Túto tabuľku, ako si môžete všimnúť, potom prvú úlohu a druhú úlohu. Ja začnem s prvou úlohou, pretože je najľahšia. Ako si môžete ešte všimnúť, sú tu 3 stĺpčeky, x-ová rada, a-čková rada, b-čková rada a potom nejaké funkcie. Takže prvá úloha je súčet stĺpčekov a a b. Ako toto urobíme? Označíme si miesto, kde chceme mať ten výsledok toho súčtu a tam vlastne už do riadku píšeme rovná sa pre funkciu. Tentokrát to bude pre nás sum, čo je vlastne súčet. A označíme si všetky čísla. Buď môžeme držať Ctrl a klikať na každé číslo jednotlivo, pokiaľ by sme chceli niektoré vynechať, alebo môžeme jednoducho ťahať, ako keby držaním ľavého tlačítka myšky a Ctrl. Keď už máme označené, stlačíme iba Enter. To isté urobíme aj pre Bčka. Hotovo. Teraz chce to priemer, takže označíme si vlastne celú túto funkciu, Ctrl+C, máme Escape, skopírujeme, dáme _5, hotovo. A to isté urobíme aj s Bčkami. Označíme Ctrl+C, Escape, prilepíme _5. Ďalšou úlohou je smierodatná odchýlka. Funkcia pre smierodatnú odchýlku v mojom anglickom Exceli je stdev. Keď už mám danú funkciu napísanú, opäť označím všetky číselká a hotovo. Stlačím Enter. Takto to isté robím aj s Bčkami. Teraz som bol trošku z hurta išiel, ale ešte vás musím upozorniť na to, že na Enter to nejako nefunguje. Takže kebyže to mám takto označené a nestláčam nič na myške, ale stláčam Enter, neurobí mi to nič, urobí mi to chybu. Vidíte? Takže my musíme si to nájsť, klikneme na to raz myškou a potom dvakrát na to, aby sme vybrali tú funkciu. A potom už vyberáme všetky číselka. Takže smierodatnú odchýlku máme tiež. A poslednou funkciou je kurt, čo je vlastne špičatosť. A vôbec nemám šajnu, čo to znamená, ale budíš. Takže opäť napíšeme do riadku, kde chceme mať napísanú túto špičatosť z daného stĺpčeka. Pre nás to bude stĺpček B. Rovná sa, napíšeme kurt, dvojklik, označíme si čísla a hotovo. Tak, to by bola tá prvá úloha. Teraz sa vrátime ku tabuľke. Ako si ste môžete všimnúť, sú tu 4 rôzne nejaké funkcie. Tentokrát to bude kosinus hodnot B. Takže dáme opäť riadok, do ktorého chceme písať. Najlepšie ten najvrchnejší, pretože potom to ešte budeme kopírovať, aby sme to nemuseli písať do každého riadku jednotlivo pre každú hodnotu. To znamená, dáme rovná sa, kosinus, dvojklik, vybereme číselko a keď už máme vybraté číselko, stlačíme 3x F4. Takže raz, 2, 3. A dáme Enter. Čo som týmto dosiahol? Dosiahol som to, že vlastne teraz si môžem celú túto funkciu alebo vyjadrenie tejto funkcie skopírovať do každého riadku. Ako si ešte sú tu ďalšie 4. Takže nemusím ručne prepisovať kosinus, zase by som dal toto, označil by som si číselko a stlačil by som. Nemusím to robiť takto otrocky, stačí, že som dal to F4. Stlačil som ho 3-krát a teraz si kliknem si vlastne na tú buňku, ktoré mám to číslo a nájdem si ako keby také čierne plusko, ktoré je v pravom dolnom rohu a potiahnem si to až do dola. Takto mi urobí ten výraz pre každé jednotlivé Bčko. Vidíte D4, D6, D5, takže pre všetky tie hodnoty. Tak. Teraz tu máme základný logaritmus, takže opäť ideme prvý riadok, rovná sa, ln, dvojklik, dáme číslo a teraz tam máme na druhu.
Mohli by sme to robiť aj cez funkciu power, čo je trošku obťažnejšie, takže ja som si dovolil nájsť na internete značku pre power, teda mocninu, a to je takýto zobáčik. A ten si vlastne skopírujeme do tejto funkcie, dáme krát 2, označíme si C3, stlačíme 4 krát F4 a dáme Enter. Opäť kopírujeme pre všetky riadky jednoducho. Teraz je tu 7. odmocnina súčtu A plus B. To znamená, že budeme robiť mocniny 1,7 na súčet A plus B. Čo to znamená? Rovná sa power a dáme Ačko plus Bčko. To si vlastne takto označíme. Teraz budeme potrebovať bodkočiarku, tá sa dá nájsť aj na klávesnici anglickej, mne sa s tým moc nechcelo vyhrávať, takže ja som si to takto našiel na Google, skopíroval a dám 1/7. Ako iste môžete vidieť, teraz mám ako keby čiernym vyznačené power, to znamená, že píšem tú mocninu. Môžem to uzatvoriť, nemusím, není to akože povinnosť. A predtým, než ešte to dám Enter, opäť označím si tie výrazy, ktoré chcem a stlačam F4 trikrát. Enter, vyhodilo mi krásnu sumičku, ktorú prekopírujem do ďalších riadkov. Tak, a teraz je tu posledná, najdlhší výraz, a to je sinus, dvojklik, A plus B, koniec zátvorky, plus. Teraz to idem zase robiť tým spôsobom, že dám funkciu, nedám značku, ako som to robil predtým, pre tú mocninu, čo bol vlastne ten zobáčik pri základnom logaritme. Takže plus im2, dvojklik a opäť vyberem Ačko lomené Bčko. A môžem dať teraz Enter, uvidíte, keď som nedal to F4. A niečo sa mi tam pohnojilo a to bolo, že som nedal vlastne zátvorku na koniec. Takže áno, chcem túto korekciu, teraz si ju môžem skontrolovať, je to to isté, čo som chcel. A pokiaľ som zabudol dať to F4, tak to nevadí, môžem si takto označiť celý výraz, stlačiť 3 krát F4, Enter a mám hotovo. Takto to urobím pre všetky riadky. Dobre, takže máme za sebou prvú tabuľku, prvú úlohu a teraz ideme na graf. Takže máme zostrojiť graf XY pre premenné X versus A a X versus B. Ako na to? Najprv si vložíme graf XY, ktorý sa nachádza tu. Stlačíme, objaví sa nám taká biela plocha, čo je vlastne budúci náš graf. Dáme naň pravým, dáme vybrať data. Teraz chcem, aby na x-ovej osi bolo x, hodnoty x, a na y-ovej osi, aby boli hodnoty ačkové. Takže si to vlastne takto označím, držím si Ctrl-L. No výborne, trošku sa to seklo, nevadí. A ako si iste môžete všimnúť, tak prvý bod je x sa rovná 1 a 32 je pre Ačko. A keby sme išli takto ďalej, 2 a 32, takže sú rovnaké, 5 a 58, výborne. Takže môžeme povedať, že první řada je hotová. Dáme OK. Teraz sa opäť vrátime vybrať data, pridáme ďalšiu ako keby radu. Trošku to seká, pretože to nahrávam, takže poprosím o strpenie. Druhá řada. X-ové values budú tieto. A tieto y-ové si môžeme takto zrušiť celé a označíme si b-čkové. Dáme OK. OK. A vidíte, máme tu pre b-čko hodnoty. Krásne 2,97, 5,8, 8,69 a 9,65. 9 a 65. Takže to by sme mali dve řady. Teraz tam máme vložiť tretiu řadu, nejaký bod. Ako to urobíme? Opäť pôjdeme cez vybrať data, pridať nejakú entry. Kým sa mi to načíta, napíšeme si bod
x-ová value je 2,6, prosím pekne, je tam bodka, nie čiarka. Excel by čiarku rozpoznal ako 2 a 6, nie 2,6. A pre y je to 86,5, takže 86,5 pre nás. Malo by mi to urobiť taký sivý bod, presne tak. Tam sú jeho koordináty, ako si môžete všimnúť, 2,6 a 86,5. Dobre, teraz si chcem urobiť priesečník cez osy x a y v tomto bode pomocou chybových úsečiek. Čo sú to chybové úsečky? To neviem, ale viem, ako sa robia. Takže klikneme si ľavým tlačítkom na bod a potom si klikneme na zelené plus pri grafe. Dáme si error bar, začiarkneme si ich, aby mi ich zobrazovalo. Dáme viacero možností. A tu vidíte rôzne nastavenia. My chceme mínusové, pretože chceme, aby tie čiary, tie chybové úsečky smerovali do mínusových polí. Čo to znamená? Tuto je pozitívne pole a tuto je negatívne pole. A tuto je negatívne pole a tuto je zase pozitívne. Takže tie čiarky pôjdu smerom od bodu sem a od tohto bodu sem. Takže dáme mínus. Chceme, aby sa zastavili na tých osiach x a y. Nastavíme si percentá, dáme 100 a urobí nám takúto čiarku. Teraz to isté urobíme pre druhú vertikálnu chybovú úsečku. Dáme mínus, dáme percentá, 100%, dáme OK, hotovo. Takže teraz, keď už sme urobili aj štvrtý bod z druhej úlohy, tak nám chýba posledný, a to vložiť spojnicu trendov pre krivku první řady a určite, ktorá regresní křivka nebo křivka je nejlepší. Takže označíme si túto prvú čiarku modrú, dáme pravým, dáme add trendline a môžeme si vyberať exponenciálna, logaritmická, polynomiálna, mocninová, nejaká moving average, to vôbec netuším, čo to je. Takže, ktorá by bola asi najlepšia? To nemôžeme posúdiť len podľa tohto, to by sme museli byť Albert Einstein, a to nie sme. Takže, čo si urobíme, je, že označíme si zase tú trendovú linku a v týchto nastaveniach si môžeme zobraziť rovnicu pre daný graf a hodnotu R na druhu. Ten si premiestníme sem približne a vidíte, pre lineárnu je to 0,7767. Vy chcete, aby tá hodnota R na druhu bola čo najbližšie k 1. Takže to znamená, že keď dám exponenciálnu, je to oveľa lepšie, keď dám logaritmickú, je to oveľa horšie, a keď dám polynomiálnu, je to tiež fajn. Pri polynomiálnej si taktiež ešte môžete nastavať ordery od 2 až po 6. Čím vyššie, tým presnejšie bude to R na druhu, ale týmto vyjadrenie tej rovnice bude úplne stredovek, hej, tak to nechceme moc. Takže sa vrátime ešte k mocninovej, ktorá je celkom fajná, ale mne sa najviac páčila tá exponenciálna, ktorá mi vlastne stačí, pretože to R na druhu by malo byť, myslím, že približne aspoň 0,75 a vyššie. Už môžeme hovoriť, že je to celkom presné. Takže 0,89 je úplne krásne číslo, ktoré nám úplne dostatočne stačí a viac menej je to všetko odo mňa. Ja vám to ešte takto celé zobrazím tak ďalej. Takže ja vám to ešte nejako zrekapitulujem. Takže prvou časťou, čo sme robili, boli súčty jednotlivých stĺpčekov A a B, taktiež ich priemery, ktoré sme si napísali do riadku funkčného, potom smerodatná odchýlka, čo je vlastne funkcia stdev, špičatosť, čo je kurt, potom jednotlivé 4 rôzne funkcie v tabulke a potom zostrojenie grafu. Tak, majte sa a vidíme sa asi ešte pri ďalších tutoriáloch. Ahoj!